Dobre, takže môj spoločník chcela, aby som ich riekla. Dobre. Vicky, ale nejaká, a je strašne múdra a veľmi super. Nikdy na druhom mieste. Ona je tiež múdra, lenže niekedy vie pomôcť, ale na nemčine je tiež dobrá. Takže Tomáš je na 3. mieste, aj s Eliškou a Natáliou, lebo všetci tí teraz sú strašne smiešní. No, ďalej chlapcov. Jakub je na 4. mieste. No, Daniel je na 5. Stepan je na 7. Robo je na 9. Andrej je na 10. A Giovanni je na 11. Toho nemám, že vôbec žiada. Potom Paula je na 12. Gabika je na 13. Nela je na 14. a Dojmi je na tom najnižšom. Niekedy naozaj si poviem, že to mohol niekedy naozaj, že... A tie ostatní dievčatá, napríklad Zoe, Nela a Nicole, tie sú tiež na prvom mieste ako Vicky, lebo všetky tie sú že strašne múdre. Ale akože, keď počítam plus ja, sme 19 v celej triede. Ale keď končím tento školský rok, tak budeme rozlúčku veľkú s mojimi spolužiakmi. No a som tu s mojou mačkou. Prepašte. Ona je strašne zlatá. Už som bola zase senicami vonku. Myslím, že to bolo nedelu. A tie mi všetko povedali, že mi povedali, čo sa deje a ako to bude aj teraz. Ja som sa aj navštívila asi až pozajtra možno. Neviem, lebo zajtra mám školu tiež, možno asi až piatok ich poviem povedať, či nie. Asi štvrtok pôjdem, lebo štvrtok som sa s nimi naposledy porozprávať, keďže už pôjdu sa naspäť do Anglicka, alebo kedy. Ja neviem, ja som sa s nimi pýtala. Ale už viete, ako rejte mojich spolužiakov. Aké to podáte moji spolužiaci? Prepáčte. Je to pravda. Takže prosím vás, si to čekujte, či som to aj povedala. Keď nie, tak prepáčte. Nie je to moja chyba. Takže prosím, nenajte na mňa, je to môj rating. Keď nesúhlasíte, tak prosím vás, povedzte mi teda v škole, či s tým súhlasíte alebo nesúhlasíte, tak to možno potom zmením, dobre? Takže potom mi môžete povedať, či súhlasíte alebo nesúhlasíte. Ty to mňa poznáte veľmi dobre. Čaute. Aj s mačkou. Čaute.